League. No a keď vidím vymovú člonu, to bude asi najrýchlejší turdizel pred tým náhodom Golfing v Európe. Áno, je to on. No, čo to povie? Každopádne predpokladám, priateľu, že máš problém vedľa seba. Nie? Jaj. Trošku mu to zakopalo, ale ešte čo potom nestíha, uvidíme, nebudem nič povedať. Hoppa Gangnam Style. Posral to, ale Ja to říkal. A to ešte poslal toto prišlo, tie musíme si povedať. Takže to je, dobre, no, tam vidíš ten rozdiel obrovský. Už nemôžem na nič predo hovoriť, lebo doba sa zmenila. Určite to nejazdí na 4,5 litra. Ale časy to krúcala, to má brutálny. Ešte Red Killer, 214 konských síl. A myslím, že najčas tohto auta je 12.6 minulého roka, ak si dobre pamätám. Automaton Slajvodka.sk a vyvinný automobilov. Taká lampa. Myslím, že tretí pretek tohto autíčka s novou prevodovkou, ktorá zrejme až taká nie je posledná. Poprosím riaditeľa pretekov Miklokovač, keď si tu doniesli poháre pre motorkárov, potrebujem vedieť pod stálom časomiery doniesli poháre, potrebujeme nejaké inštrukcie. No momentálne ideme na čistú maďarský rozstrel TČ Tuning. Ja som, že vyhrá ten drobeň. Každopádne 2 dýtlaky. Ja to hodil, lebo ten drobeň má výhodu, lebo má zadný náhod. Geometrii pozdĺž celej trate. Malá západková škatulka, ktorá sa sem tam dá udržať aj rovno. 11. Pavlovič Racing! Najlepším stageom v rámci celej noci, aspoň v mojom mene. Maličké, za 4 Toľko to sme požili, jajaj. Dobre! Každopádne máš asi najväčší perifler. Uvidíme, čo na to povie vedľa autíka z Košíc. Valcov má zadná lagóny vedľa. Uvidíme, ale zatiaľ to vyzerá svíne pre Matloviča. Mohli by sme si aj nejaké časy a rýchlosti povedať, samozrejme ich budete vidieť aj vy. 12.95 a 13.04, 162 v cieli a 164 v cieli. Vyhralo! Vydala na hentú rozhodku auto. Ale toto? Toto možné soby. Jak to bije, takže... Neviem, či je to v mojej kompetencii, páne, ale niekto nám asi ostal stať vzadu, nie som si istý.